Čaute, tu je zberateľ, dávam takto skoro video, lebo dneska nebudem stíhať. Tak toto je Miles Morales z roku 2023. Prvé číslo. Má k sebe skateboard. Potom má aj takéhoto pavúka. A je to ten oblek, ktorý si navrhol na konci Spider-Man Paralelné svety. Tu je číslo na overenie. No, nie je to dobre vidno. A tam ide o to, že Mysterio chce získať trofej pre skejťákov a Miles a Gwen ho chcú zastaviť. A ho chytia. A v ďalšom dieli budeme mať tu na T'Challu. Takže čaute.